Viete, niektoré myšlienky sú tak silné, že formujú celé civilizácie. A práve jedna z nich, viera vo vzkriesenie, sa nezjavila len tak z ničoho nič. Poďme sa spolu pozrieť na jej naozaj prekvapivý a povedal by som, že až dramatický zrod. Skúsme si na chvíľu predstaviť niečo takmer nepredstaviteľné. Svet, kde myšlienka vzkriesenia, tak ako ju dnes chápeme, jednoducho neexistovala. Žiadna nádej na život po smrti v tomto zmysle. Tak poďme sa naozaj pozrieť, ako taký svet vyzeral. Aby sme naozaj pochopili, aká radikálna a prevratná táto myšlienka bola, musíme sa najprv ponoriť do sveta, ktorý existoval predtým, do sveta tieňov. Dnes si to už asi ani nevieme predstaviť, ale po celé stáročia neexistovalo nič ako nebo alebo peklo. Posmrtný život to bol jednoducho šel. Miesto ticha, tmy, taká neurčitá, tienistá existencia. Bolo to v podstate jedno, ako ste žili. Či ste boli dobrý alebo zlý človek, všetci skončili na tom istom mieste. Predstavte si to ako takú večnú, tichú čakáreň v pritmi. A to je kľúčové. Všetká pozornosť sa sústredila na život tu a teraz. Na komunitu, na národ. Zmluva s Bohom nebola o spáse jednotlivca po smrti, ale o blahobite a prežití celého izraelského národa na zemi. Osud duše jednotlivca to jednoducho nebola téma dňa. Lenže potom prišiel zlom, kríza. A ako to už v dejinách býva, práve v takýchto momentoch obrovského tlaku sa rodia tie najradikálnejšie myšlienky. Toto bol presne ten prípad. Prichádza kríza viery. Píše sa zhruba rok 600 pred našim letopočtom a na scénu prichádza kráľ Antiochus Epiphanes. A ten dal židovskému národu naozaj strašnú, krutú voľbu. Buď zradíte svoju vieru, alebo zomriete. A toto už nebol len nejaký politický spor. Bola to absolútna existenčná kríza, ktorá spochybnila úplne všetko, v čo verili. A zrazu tu bola tá neznesiteľná otázka. Otázka, ktorá visela vo vzduchu. Ak náš Boh je spravodlivý, ako môže dopustiť, aby tí, ktorí mu zostali verní, zomierali v strašných bolestiach? Ako toto môže byť spravodlivé? Nemôže byť predsa smrť definitívny koniec. To by nedávalo zmysel, že? A presne v tomto momente, v tej najväčšej beznádeji, sa stalo niečo neuveriteľné. Zrodila sa nová, absolútne vzdorovitá nádej. A jej tvárou sa stalo 7 bratov, ktorí stáli pred istou smrťou. Ich príbeh, ktorý poznáme z knihy Makabejcov, je to absolútny kľúč k pochopeniu všetkého. Boli mučení, aby sa vzdali viery, no oni odmietli. A práve v tom ich vzdore, v tom, čo povedali tesne pred smrťou, nachádzame jedno z úplne prvých a najjasnejších vyhlásení viery v osobné fyzické vzkriesenie. Bol to skutočný bod zlomu v dejinách myslenia. Počúvajte, čo povedal druhý z nich. Ty zlosyn, ty nás síce berieš z tohto života, ale kráľ sveta nás vzkriesi pre večný život. Bum, to bolo niečo absolútne revolučné. V podstate tým povedal, tvoja moc, pozemský kráľ, končí mojou smrťou. Ale existuje niekto oveľa mocnejší a jeho moc smrťou nekončí. A tretí brat to posunul ešte ďalej. Hovorí, tieto údy, myslel tým ruky a nohy, som dostal z neba. A dúfam, že ich od neho znova dostanem. Všimnite si, aké je to konkrétne, aké fyzické. Nehovorí len o nejakej nehmotnej duši. On verí, že dostane späť svoje vlastné telo. V tej dobe to bola úplne neslýchaná predstava. No a štvrtý brat to už len, ako sa hovorí, zaklincovala. Zrazu smrť nebola tou najhoršou vecou. Lepšie zomrieť rukou tyrana, ak viete, že vás čaká niečo viac. Viera vo vzkriesenie sa tak stala ultimátnou zbrajou proti beznádeji a tyranii. Smrť prestala byť koncom a stala sa bránou. Dobre, posuňme sa teraz v čase, o nejakých 200 rokov dopredu. A táto myšlienka vzkriesenia, to už nebol len odvážny výkrik umierajúcich mučeníkov, stala sa z nej seriózna téma, o ktorej sa viedli naozaj búrlivej debaty. A na scénu prichádza vplyvná skupina Saducejej. Oni v žiadne vzkriesenie neverili. Boli to tradicionalisti a rozhodli sa, že túto podľa nich absurdnú novú myšlienku raz a navždy zmetú zo stola. Ako? No predsa logikou a písmom. Pripravili si na Ježiša intelektuálnu pascu.
A tá paska bola naozaj prefíkaná. Bola to hádanka o žene, ktorá postupne ovdovela a bola manželkou 7 bratov. Nakoniec zomrela aj ona. Otázka Saduceov znela: dobre, ak teda existuje vzkriesenie, čia manželka bude v nebi? Všetkých 7? To by bol predsa chaos a porušenie Mojžišovho zákona. Chápete? Týmto právnym hlavolamom chceli dokázať, že celá tá myšlienka je jednoducho absurdná. Šachmat. Lenže Ježišova odpoveď nebola len nejaká šikovná právna finta. On neurobil ťah, on proste prevrátil celú šachovnicu. V podstate im povedal, že problém nie je v myšlienke vzkriesenia, ale v tom, že oni sami nechápu ani písma, ani to, aká je Božia moc. Vysvetlil im, že robia jednu zásadnú chybu. Predstavujú si život po smrti len ako pokračovanie tohto nášho života s rovnakými pravidlami. Ale on hovorí, nie. Vzkriesenie nie je život na Zemi 2.0. Je to úplne iná dimenzia existencie. Žiadne manželstvá, žiadna smrť, žiadne rodenie detí. Je to totálna transformácia, kde sú ľudia ako anjeli. A potom im dal finálny argument, a to priamo story, ktorú Saducej uznávali. Pripomenul im, že Boh sa predstavuje Mojžišovi ako Boh Abraháma, Izáka a Jákoba. Jeho pointa? Boh nemôže byť Bohom niekoho, kto už neexistuje. Ak je ich Bohom, znamená to, že oni pre neho stále žijú. Vzťah s Bohom je silnejší ako smrť. Tak si to poďme celé zhrnúť. Vidíme tu naozaj neuveriteľnú cestu jednej myšlienky. Od nejasného, tienistého podsvetia až po vieru, ktorá doslova zmenila svet. Takže začali sme v Šeole, v tej tichej tieňovej ríši pre všetkých. Potom prišli proroci, ktorí hovorili o oživení suchých kostí, ale mysleli tým skôr oživenie celého národa. Až kríza za Makabejcov priniesla tú vzdorovitú vieru v osobné fyzické vzkriesenie. A napokon Ježiš túto myšlienku predefinoval nie ako návrat do starého, ale ako totálnu premenu do novej večnej reality s Bohom. To je fascinujúci vývoj, však? A to nás privádza k záverečnej myšlienke. Tento celý príbeh je vlastne úžasnou ukážkou toho, ako sa tie najprevratnejšie myšlienky často rodia z bolesti, z krízy, zo zdanlivej porážky. Práve tam, kde sa zdá, že všetko končí, môže vzniknúť niečo úplne nové. V tomto prípade myšlienka taká silná, že úplne zmenila to, ako miliardy ľudí až dodnes premýšľajú o živote, smrti a o nádeji.